Tento príbeh nie je len o tebe. Je o neviditeľných nitiach, ktoré spájajú 3 ženy. Kristínu, jej matku Andreu a starú mamu Máriu. Je to cesta od prežitia v tme až po slobodu v svetle moderného dňa. Kristína sedí vo svojej modernej kuchyni. Na linke bzučí najnovší kávovar, v telefóne má 5G sieť a v chladničke je jedlo na celý týždeň. Napriek tomu, keď jej šéf v práci povie: Kristína, musíme sa veľmi vážne porozprávať, jej žalúdok sa stiahne do úzla. Keď jej partner príde o pol hodinu neskôr domov a nezdvíha telefón, v hlave jej naskočí katastrofický scenár. Kristína sa cíti v nebezpečenstve, hoci je v úplnom bezpečí. Odpoveď na jej úzkosť totiž nesedí s ňou v tej kuchyni. Sedí za iným stolom o 2 generácie dozadu, kde sa nesvietilo elektrinou, ale petrolejkou. Mária mala 20 rokov, keď spoznala, čo je skutočný strach. Strávila noci v studenej pivnici, triasla sa pri každom zaklopaní na dvere a vôbec netušila, či ráno nakrmi svoje deti. Jej mozog vtedy urobil geniálnu, ale krutú vec. Prepol sa do režimu prežiť. City museli ísť bokom. Plakať bolo nebezpečné. Prejavovalo to slabosť. Radosť? Tá bola taktiež príliš riskantná. Dôverovať? Veriť ľuďom sa nevypláca. Človek musí byť stále v strehu. Vojna sa skončila, ale Mária ten režim vo svojej hlave nikdy nevypla. Nemala kde. Svoju dceru Andreu vychovávala tvrdou rukou a vetou: nebuď fajnovka, hlavne, že máme čo jesť. Svet je zlý, spoliehaj sa len na seba. Mária neodovzdala dcere len recept na koláče. Odovzdala jej ten stiahnutý žalúdok. Andrea vyrastala v dome, kde sa o bolesti nerozprávalo. Keď bola ako dievčatko smutná, Mária jej povedala, nech ide radšej upratať dom alebo okopať záhradu. Andrea sa preto naučila, že emócie sú prekážka a slabosť. Potom prišla na svet Kristína. Rozdiel bol v tom, že ona už vyrastala v mieri. Nikto ju neposielal do pivnice pred bombami. Ale ako malé dieťa, ak zaplakala, Andrea znervoznela. Nie preto, že by svoju dceru nelúbila, ale preto, že Kristínin plač v nej prebudil ten starý, nevedomý strach z čias Márie. Strach, že ak nebudeme dosilní a ticho, neprežijeme. Čo sa tým Kristína naučila? Že jej pocity sú problém, ktorým otravuje okolie. Že to, čo je dôležité, je výkon. Že svet je miesto, kde si musíš svoje bezpečie neustále zaslúžiť. Toto je generačná trauma. Je to neviditeľný kufor, ktorý si tieto 3 ženy podávajú z ruky do ruky. Mária, tá ho naplnila čistým strachom o život. Andrea pridala ťažké mlčanie. A Kristína ho prebrala v chodbe svojho bytu bez toho, aby sa pozrela, čo je vo vnútri. Ten moment, keď Kristína v roku 2026 spanikári kvôli drobnosti v práci, to nie je ona. To je stará mama Mária v roku 1944, ktorá v Kristínom tele kričí: pozor, nebezpečenstvo! Kristínino telo reaguje na minulosť, ktorú však ona sama nikdy nezažila. Kristína je však prvá generácia, ktorá má čas, slobodu a prostriedky tento kufor otvoriť. Môže sa na tie veci v ňom pozrieť a nahlas povedať:
Tento strach z nedostatku? Ten patrí mojej starej mame Márii. Ona ho potrebovala na prežitie. Ja už nie. Môžem ho tu pokojne nechať. To ticho o citoch? To patrí mojej mame, Andreji. Bol to jej štít. Ja ho už nepotrebujem. V psychológii sa Kristína stáva tzv. Prechodovou postavou. Je tou, u ktorej sa táto reťaz bolesti pretrhne. Keď na budúce Kristína dovolí sebe plakať, alebo keď si povie, že má hodnotu aj vtedy, keď práve nič nerobí, uzdravuje nielen seba. Uzdravuje celú líniu žien, alebo aj mužov, ktorí stáli pred ňou a nemohli si to dovoliť.